Ahojte, dnes tu máme Drag Race a postavili sa proti sebe dve Tesly Model 3. Toto je Tesla Model Performance s výkonom 500 koní a z 0 na 100 zrýchlenie za 3,4-3,3 sekundy. Môj super je Tesla Model 3 Standard Range Plus s výkonom 300 koní, pohon na zadné kolesa a z 0 na 100 by mal mať okolo 5,6 sekundy. Toto má maximálnu rýchlosť 261 km za hodinu, tam je to obmedzené asi na 225 km za hodinu. Ideme si to vyskúšať. Wow, ide to extrémne! Wow! Yeah. Wow, tak toto bol extrém. Išiel som ešte 180 km rýchlosťou. Ešte jeden raz si to zopakujeme, bol to veľmi intenzívny zážitok. Táto performance ide naozaj extrémne, ale celkom ma prekvapilo, jak sa držala verzia Standard Range Plus. Čakal som, že jej naložím podstatne viac na štarte, ale držala sa celkom slušne, tak si to ideme teraz zopakovať. Wow! Toto ma nikdy neprestane baviť. 140, 150, 160, 170, 180. To je brutál. Toto je proste... Smrdia mi brzdy. To už má čo robiť to auto. Z takejto rýchlosti brzdiť vyše 180 a plné brzdy, pretože mám veľmi krátku brzdovú dráhu. A vďaka tomu to auto fakt, že má čo robiť. Je to úplne extrém. Teraz si vyskúšame Roll Race, aby mala tá Tesla šancu vďaka tomu, respektíve kvôli tomu, že má ten deficit, že nemá pohon na všetky 4 kolesa, ale má len zadný náhon, tak sa zrovnáme do nejakej 30 km rýchlosti a tam už sa ten výkon, koľko toľko s tým bude vedieť vysporiadať a tá trakcia už nebude robiť problémy v podstate a budeme vidieť reálne porovnanie čisto len výkonu. Takže ideme na to. Drží sa slušne. Veľmi, veľmi slušne sa držal. Ale ide to šialene, to auto ide proste úplne šialene. Wow. To bol extrém. To bol extrém toto. Teraz to trošku osviežime. Pustíme si do pretekov aj jeden spalovák a ja budem stíhať aj jedného, aj druhého. Najprv vyštartuje spalovák, potom vyštartuje Tesla a potom po nej ja. Áno, Teslu mám a dobieham aj Seat. Tá brzdná dráha, tá krátka brzdná dráha, to je zabijak. Toto bolo hodne cool, ale dal som vás obidvoch. Tak mám tu aktuálne fanúšika a fanda Tesly, mám možnosť vyskúšať si najsilnejšiu verziu Performance a ja som veľmi zvedavý na jeho reakciu. Ideš to šoferovať prvýkrát? Prvýkrát som v Tesle za volantom. Takže... A to zrýchlenie si už v Tesle niekedy zažil? Áno, ale nebol to Performance. A aká to bola verzia? To si nevzpomínam, myslím, že nejaká 55-ka taká. Áno, tak to je obrovský rozdiel, tak teším sa na tvoju reakciu, verím, že si to veľmi užiješ. Teraz, ak stojíš na brzde, tak vlastne s touto páčkou šťuchni D-čko. Ešte? Dole, silnejšie. Tak, pevne chyť prosím volant dvomi rukami, ono to není sranda. A kľudne teda dupni tomu úplne plný. A podrž do nejakých 100 aj volačo. Mm-hmm. Počkaj, ide nám tam.
Nadúva ho tam. V podstate môžeme ísť na to. No, tak poďme skontrolovať tie kilovaty. No. Dal si úplne na podlahu? Držal si ju? Áno, áno. A čo na to hovoríš teda? Že mi úplne odkrvilo hlavu niekde, krv som mal vzadu. Takže je to pre teba nový zážitok, je to niečo nové. Je to absolútne nové, presne tak. Super, to sa moc teším. A kľudne vyskúšaj také, že poď 50, akože ideš v meste. Hej, držíš si 50-ku a zrazu potrebuješ niekoho obehnúť a chceš ho obehnúť fakt rýchlo. Tak to je úplne extrémna dynamika je tam. A už ideš to. Brutálne. Aj pri 90-ke ma to šlálo do sedačky. To teda. Tie sedačky sú bohové, inak príjemné. Áno, áno, je to komfortné. Osobnosť Martin Hárich. Ja mu veľmi pekne ďakujem. Pneumatiky. Prichádzame k hotelu Havrania. To je v Zázrivej a je neuveriteľné, že mne to stále ide. Ten pohon na všetky 4 kolesa v tej Tesle, to je hotový zázrak. To tak dokonale pracuje. Kľudne by som sa stavil, že zahambí nie jeden off-road a nejakú štvorkolku, nejaké SUVčko. Aby som s letnými pneumatikami prechádzal takúto cestu, tak to je naozaj niečo. A aktuálne sa nachádzame z môjho pohľadu na jednom z najkrajších miest na svete. Ten výhľad, aký poskytuje hotel Havrania, je naozaj neuveriteľný. Stihli sme sem doraziť včas, ešte stále máme svetlo na to, aby sme mohli urobiť pár nádherných záberov a pozrite sa na to, posúďte sami ten výhľad za mnou. To je niečo, čo sa mne úplne zarilo do srdca, keď som prvýkrát v živote sedel tam na terase, na tomto hoteli a s kávičkou v ruke takýto výhľad, to je niečo, čo som nevidel ešte naozaj nikde. Neviem, aká je momentálne situácia v hoteli Havrania, pretože tie aktuálne rôzne pravidlá a všetky tie obmedzenia myslím, že nedovolujú len tak sa ubytovať. Priznám sa, že ja tieto služby nevyužívam, čiže každý, kto sa tomu rozumie, si môže prezistiť. Za mnou je hotel Havrania, takto to tu vyzerá. Je to veľmi pekne vyzerajúci hotel, celkové prostredie je skutočne na maximálnej najzdravšej možnej úrovni, pretože všade okolo seba máte úplne nádhernú čistú prírodu. A keď sem prídete s rodinou, tak to, čo sa dá zažiť tu na tomto mieste, je fakt zážitok. Tak nachádzame sa v interiéri hotel Havrania. Za nami máte možnosť vidieť ten krásny vrch Rozsutec, ktorý ste videli vlastne v predošlých záberoch. Aj keď už sa svetlo stráca, ešte stále to tam máte možnosť vidieť. Ja tu sedím aj s priateľkou a sedíme tu spolu aj s pánom majiteľom. A ja teraz odozdávam slovo majiteľovi hotela, pán Calo. Ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rád, že Luboš urobil vlastne tento rozhovor alebo využil naše miesto aj kvôli tomu, lebo hotel sa nachádza v krásnej prírode a tá elektrifikácia ale automobilov ide k sebe. Prírodu treba šetriť.
tak som veľmi rád, že prišli pozrieť aj naše miesto. Teraz je už trošku tma, ale ten výhľad je už ozaj perfektný a tí ľudia, čo k nám chodia, to poznajú. Takže budem rád, keď sa staneme možno aj trošku takou baštou toho automobilizmu elektrického alebo tej elektrifikácie v tom automobile a že tí ľudia si zvyknú k nám chodiť. Takže budeme do budúcnosti možno rozmýšľať o nejakých nabíjačkách, aby sa tu ľudia dokázali nabiť. No a popri tom sa krásne prešli v tejto nádhernej prírode, kde v zime sa dajú robiť nádherné skialpové túry, v lete je tu množstvo cykloturistických a turistických trás. Je to spojené vlastne s Terchovou, celý tento kraj, že tie trasy sú naviazané Zázrivsko-Terchovské, lebo asi sme nepovedali na začiatku, že tento hotel sa nachádza v Zázrivej, v lokalite Veľká Havrania, nad morskej výške 800 metrov. No a tá cestička je trošku zasnežená a chcem pochváliť Teslu, že sa s letnými gumami dostala priamo k nám. Samozrejme, trošku to asi chcel aj zručnosti toho vodiča, čo ju šoféroval tú Teslu, ale vyšla na letných gumách, čo je pre mňa také dosť zaujímavé, lebo tu žijeme celý život v tejto Zázrivej, takže sme veľmi rádi. Ja dúfam, že naše stretnutie nie je posledné a že sa rádi budeme tu nastretávať aj pri iných príležitostiach, možno s inými autičkami, ako je Tesla, a že tá spolupráca sa rozbehne. Tak ďakujem veľmi pekne. Tak ja ďakujem pánovi Calovi za to, že spomenul napríklad jednu veľmi veľkú výhodu, že by sa možno do budúcnosti nainštaloval nabíjačku pre elektromobily, čo je doslovne, to sú doslovne otvorené dvere pre všetkých elektromobilistov, pretože ak budú naozaj chcieť zažiť na vlastnej koži tú úžasnú atmosféru v tomto hoteli a v tom prostredí okolo, tak si budú môcť bez problémov svoj elektromobil dobiť, chodiť na výlety v okolí hotela a potom sa bez problémov vlastne prepraviť aj domov s plne nabitým akumulátorom. Osobne sa tiež veľmi teším na spoluprácu a rozhodne tu nie som posledný krát. Ahojte!